Ak obľubujete rýchle vaječné jedlá a špeciálne radi experimentujete s omeletami, tak isto poznáte aj fritatu. Je to asi najpraktickejší spôsob, ako pripraviť raňajky alebo večeru hneď pre niekoľko osôb naraz. Na rozdiel od omelety fritata rastie nie len do šírky, ale aj do výšky a zároveň do nej môžete primiešať všetko sezónne zo záhrady alebo všetko obľúbené, podávať ju hneď po upečení ešte teplú, chutí aj na studeno, alebo ju vložiť medzi dva chrumkavé plátky bagety a podávať ako sendvič. Upečte si so mnou fritatu s cuketami, paradajkami a parmezánom. Bez vajec by fritata neexistovala. Použijem 6 kusov a zvolil som slobodné vajíčka z voľného výbehu bez geneticky modifikovaných organizmov od slovenského farmára Agroslovensko. Fritatu umocní 24 mesiacov zrejúci sír Parmigiano Reggiano z talianskeho regiónu Emilia Romagna, samozrejme z DOP, teda chráneným označením pôvodu. Zeleninu si prispôsobte podľa gusta, ja som zvolil cukety v biokvalite a k tomu pridám ešte aj slovenské cherry paradajky. Nechýba pár strúčikov cesnaku a jedna čerstvá čili paprička. Do základu postačia 4 lyžice olivového oleja, zahŕsť petržlenovej vňate, ku ktorej pridajte aj obľúbené bylinky. A na dochutenie treba štipku soli a čierneho korenia. Všetky suroviny aj gramáž sú v texte pod videom a celý nákup pohodlne zvládnete aj v plnochutných potravinách Jeme. Táto panvica s priemerom 28 cm má rukoveď vhodnú na zapekanie v rúre. Ohrejeme na nej 4 lyžice olivového oleja. Vopred umieme a pokrájame cukety. Krájaním na rezance alebo menšie hranolčeky získame lepšie opečenie, aj pevnejšiu fritatu. Opekáme 8 až 9 minút. Fritatu neskôr dopečíme v rúre, preto ju vopred vyhrajeme na teplotu 200 stupňov. Cesnak pokrájame na tenké plátky, čili papričku posekáme a pridáme k čiastočne opečeným cuketám. Do panvice takisto vložíme aj celé paradajky a miešame alebo panvicou nadhadzujeme ďalšie 2 minúty. Medzi tým pokrájame zahŕsť petržlenovej vňate a postrúhame 80 g parmezánu. Polovicou syra posypeme suroviny v panvici a pridáme aj polovicu vňate. Medzi tým 6 vajec zmiešame v miske s lyžičkou soli a mletého čierneho korenia. Vyšľaháme a vaječnou zmesou potom rovnomerne prelejeme všetky suroviny v panvici. Zasypeme zvyškom nasekanej vňate, strúhaného parmezánu a pečieme na miernej intenzite približne 5 minút. Keď vaječná vrstva viditeľne vytvorí pevnejšie okraje, panvicu presunieme do vyhriatej rúry a pečieme ešte 15 minút. Po dopečení vyberieme alebo vyklopíme z panvice, prípadne necháme vychladnúť, pokrájame a podávame s čerstvým šalátom, pečivom alebo samostatne. To nie len, že šťavnatá verzia, ale keď sa po vychladnutí zahryznete do tých paradajok, tak to už chce len poliať olivovým olejom a ísť do toho čabatou alebo kváskovým chlebom. Okrem cukiet a paradajok použite aj hrášok, kukuricu, kúsky brokolice alebo pórik, prípadne sladké zemiaky a ak chcete vydatnejšiu verziu, tak pridajte do vaječnej zmesi smotanu. To, čo som použil v tejto fritate, je v zozname surovín a spolu s receptom to opäť nájdete dole pod videom a pohodlne všetko nakúpite v plnochutných potravinách Jeme. Tak už len dobrú chuť a veľa inšpirácie.